Vítajte všetci nadšenci, všetci strážci svetla. Odľahčujeme si energiu, práve sú asi 4 hodiny ráno. Takže si vyčistíme trošku priestoru. Tak ako všetci viete, o malú chvíľu sa nám Pluto rozbehne direktne vo vodnárovi. Dobre, priestor máme vyčistený. Poďme sa pozrieť na to, čo sa bude diať v období po 20. Obdobie po 20. Prvé karty, ktoré budeme používať, sú Starseeds. Druhé karty budú od anielov a predkov. A ešte si pomôžeme s našimi s našimi strážcami božskými bytostiami. Univerzum, anieli, najvyšší stvoriteľ, Pán a Boh, žiadam ťa o ochranu. Dovol mi, aby som sa stal kompasom pre tých, ktorí to potrebujú, pre ľudí dobrej vôle. Daj, aby v našim smerovaním bolo láska a svetlo. Poďme sa teraz pozrieť na novú etapu, ktorá začína tým, keď posledná planéta vstúpi do znamenia Vodnára. Planéta Škorpiona Pluto pôjde retrográdne ukončiť svoj pohyb a direktne sa rozbehne. Takže v tomto okamihu mám svoje tretie oko otvorené. Láska a svetlo žiaria z môjho srdca. Zároveň chcem poďakovať všetkým anielom, ochrancom aj predkom, za to, že ma zvolili, vybrali, aby som robil túto vec. Mojím zámerom je, aby poznanie a pravda, ktoré prinášam, dali a boli využité pre rast všetkých bytostí na celom svete. Ďakujem. Karty si trošku zamiešané. Ja som ich už predtým miešal, ale zámer, informácie pre ľudí alebo pre hľadačov svetla, ktoré pomôžu v raste v období, keď sa Pluto rozbehne. Majster Shaolino. Vyzerá to na balancovanie. Budete harmonizovať a zdokonalovať svoje ja. Máme tu kartu jesene havrany. Havran môže byť symbolický. A zároveň tu máme medicínsku mamču. Medicínska matka. V druhom rade, po tom, čo sa rozbehne Pluto, mi to príde, ako by ste sa rozbehli v tom, čo ste bola kedy riešili, to, čo ste zdokonalovali. Ako by ste sa vrátili k vášmu pravému poslaniu. Čokoľvek to je. Pre niekoho to môže byť výklad kariet, pre niekoho to môže byť lucidné snívanie, pre niekoho to môže byť šport. Podstatné je to, aby ste pochopili ten maskulínny a feminný princíp. Lebo jedná sa o zlaďovanie pohybu a konania. Takže aj vaše činy budú harmonizované v tomto období. Pluto vám k tomu bude napomáhať. Pluto ako planéta Škorpiona, keďže tu máme teraz tú kartu jesene, alebo podzimu, máme odhodiť všetko staré,
a odpočívať. Príde mi to, že tie mesiace ešte od tej jesene, že sa tam ešte dokončujú nejaké veci. Vašou úlohou pri tom, ako, alebo čo vám naznačujú karty, je to, aby ste jednoducho nechali ľudí, ktorí budú vyskakovať, možno sa budú snažiť vrátiť prípadne situácie, pretože tu tá nová etapa, tá nová zmena vedomia. Odpočinok je veľmi kľúčová záležitosť v tomto období, aby ste nemali pocit vyčerpanosti. Teda z karty podzimu, z jesene ide určitý feeling toho, že ak by ste sa snažili ísť na 120%, tak by ste mohli mať potom pocity, že vám je treba viac ako reálne alebo niečo podobné. Vašou úlohou je nájsť správne balancovanie medzi tou vašou obľúbenou aktivitou a odpočinkom. To nám potvrdzuje aj naša medicínska matka. Máme si vážiť svojho vnútorného vedenia. Máme si byť istý tým, keď nám naše vnútro dačo hovorí. Keď nám naše volanie káže, aby sme išli určitým smerom. Aby sme napríklad jednali s nejakou osobou alebo s nejakým človekom, alebo aby sme navštívili trebárs svätý chrám. Prípadne aby sme mysleli na seba, aby sme skúmali to, čo nás baví. A aby sme zároveň uzdravili prepojenosť seba a vyšších svetov. Aby sme si uvedomili, že tu na tejto planéte alebo v tejto dimenzii existujú určité veci, entity, ktoré sa nám možno snažia ako si zahátať naše pozitívne očakávania. Preto skúste byť ľahučký ako pierko. Pozrite, ako má nádhernú fialovú farbu. Sem tam, pri tom procese, alebo teda ten proces, to, čo naštartuje Pluto, bude vyťahovať veci, ktoré sú hlboko v nás. Hlboko v nás. A vy budete mať úlohu, alebo matka vás bude navádzať k tomu, že neestuje žiaden čas, neestuje žiadne ponáhlanie, iba ego sa ponáhla. Tá duša je večná. To znamená, že ak vy budete vidieť, ak budete cítiť vašu svetelnú stránku, príde temnota, budete vrhať tiene, bude sa vás tá temnota snažiť dobehnúť. Bude to na vás pôsobiť možno skrz iných ľudí, možno skrz nejaké znamenia. Vy budete v tom nastavení, že všetko je v úplnej pohode, že všetko je tak, ako má byť. Majte pozitívny mindset. To teraz neznamená, že na silu sa budete nútiť myslieť pozitívne. Vnímajte to tak, že aj keď sa udeje nejaká menej príjemná situácia, ten vyšší zámer, to za tým je, aby ste vy nadobudli ten rast. Aby ste vy zažili a očistili svoju dušu, uzdravili svoje telo, uzdravili svoje srdce. Vnímam z tých kariet, vzhľadom k tomu modrému, uzdravovanie rút čakry, uzdravovanie krčnej čakry. Ale to len tak za to. Poďme ďalej. Poďme sa pozrieť na Star Six, na karty určené. Dobre. Ešte som chcel zobrať jednu kartu od tieto. V tom období, ktoré bude nasledovať, tak ja dneska nebudem čítať ono obrátené. Odvážne peónie. Neviem, čo je peónie, ale nevadí. A možno to nejaký druh kvetiniek.
Tu si myslím, že som pomerne dobre na tom s angličtinou, ale zrovna peony môžete napísať do komentov, ale jedná sa o odvahu, aby ste si dovolili byť sami sebou. Aby ste ukázali vašu multitvárovú, unikátnu povahu. Buďte autentickou časťou svojho duchovného prejavu. Každá duša pozostáva z mnohých energií. Každý človek pochádza z rôzneho kútu galaxie. Môže vás to ťahať v tom období pozerať viacej na hviezdy, môžete byť viacej extrovertnejší alebo šialenejší. Robte veci tak, ako ich chcete robiť vy. Dobre, máme tu túto prázdnotu, the void, a máme sa zastaviť, máme vychutnávať zimu a máme sa ponoriť do kozmického lona, do veľkého kozmického lona. A ako som spomínal, pozorovanie hviezd, vychutnávanie si toho, ako príroda teraz odpočíva. Zároveň aj nás to môže viesť k tomu odpočinku. V tejto dobe je výrazne viditeľná hviezda Sirius. Tu máme tri hviezdy, ktoré pripomínajú Orionov pás. Hviezdni predkovia. Skryté tajomstvá, stratené vedomie alebo stratená múdrosť. Pozrime sa trošku hlbšie. Ďalšia informácia k tomuto obdobiu. Mnohí z vás budete zažívať akúsi formu novej inkarnácie alebo prežívania vašich pôvodných životov. To znamená, zažijete regresiu. Zažijete výjavy z vašich minulých životov. Z toho, čo sa dialo voľakedy. A bude sa to premietať do vášho terajšieho života. Z toho, čo tu je, nemám pocit, že by to bolo dačo nepríjemné. Mám pocit skôr, že to bude príjemne uzdravujúce, že si budete vravieť v tomto období, že aha, že presne teraz chápem, že prečo sa mi v mojom živote dejú takéto veci, lebo spomienky na ten minulý život vás nielen uzdravia, ale dovolia vám ísť tak hlboko, že budete od radosti plakať, bude vám možno tiecť potoky slz cez vaše líca, ale budú to slzy radosti. Dobre, poďme ešte na našich strážcov. Máme tu Isis, máme tu Lady Nadu. A máme tu Pavla Benátčana. Na toto obdobie, keďže tu máme Isis, je tu bohyňa uzdravovania, liečenia, tá, ktorá bola schopná doletieť do plejad. Alebo konkrétne ona je jedna z plejadianiek. Traduje sa, že je to jedna zo siedmých sestier. Ale môže to byť aj ich prasestranica, ktorá prišla na planetu Zem, aby nám pomohla s uzdravovaním kolektívneho vedomia za pomoci vibrácie, za pomoci snov. Ona nám odkazuje, vaše sny, vízie a ciele sa stávajú skutočnosťou. Zostaňte sústredení. Zostať sústredeným v dnešnej dobe vyžaduje majstrovstvo Shaolinu. To musím potvrdiť. Ideme ďalej. Máme tu Lady Nadu. Prebudenie srdca, aktivácia srdcovej čakry a čakry krčnej, hovorenie pravdy. Je to taká venušanka. Tu máme proste podporu lásky. Pre mnohých, keďže je tu tá jeseň, nechajte odísť to, čo je staré, to, čo vám neslúži, to, čo povedzme, že rezonuje iným spôsobom, ako v minulosti. Vy budete vedieť, o čom vravím. Máte sa prebudiť do prijatia a božskej lásky. Dávajte a príjmajte vo vzájomnom vyvažovaní alebo vo vzájomnej vyváženosti.
Sem tam sa môže diať to, že ľudia si niekedy blokovali lásku. Treba vnímať tú lásku ako hru, ako tanec emócií. Emócie sú energia, ktorá sa hýbe. Vlastne to je emotion z angličtiny, alebo teda energia v pohybe. Máte niekoho radi. Oni pošlite tú energiu lásky. Uvidíte tú spätnú väzbu. Sem tam sú ľudia vystrašení z toho, čo je láska, čo je svetlo. Veľa z nich má názor, že tá láska vie naše životy možno strpčovať. Ale to sa hovorí o karmickej láske. Tá pravá láska vás má pozdvihovať, má vám vyčarovať úsmev na tvári. Ten úsmev na tvári vás nestojí vôbec nič. A niekedy pre nejakú osobu bude taká malá, krásna anielská grimaska, bude spomienkou na celú večnosť. Dobre. Pavel Benátčan, prežívanie veľkoleposti. Príde mi to, že mnohí z vás pri tom transfere toho plúta budú mať aktivované svoje vedomie, hlavne z tých minulých životov alebo z nejakých iných inkarnácií, prípadne ako je film Interstellar. Zažijete nejaké veci, ktoré sú popísateľné vstupu do piatej dimenzie. To znamená, prestanú jestvovať bežné manifestácie lusknutím prsta, tvorba zámerov. Skúste si teda vytvoriť, neviem, či ochranu, alebo len sa uvoľňujte, aby ste sa teda nebali toho, čo sa bude diať. Ochotne zdieľajte svoje dary. Prichádzajú k vám vlny inšpirácie a lásky. To, čo odkazuje pán Pavol Benátčan, je zmienkou vašej osobnosti. Otvorenie sa novej etape, uvoľnenie sa tomu a zrazu sa vyvinú vo vašej sfére alebo vašich energiách schopnosti, o ktorých ste ani netušili. A ľudia, vypútajme si pásy. Ja ďakujem anielom, ďakujem predkom, ďakujem najvyššiemu spasiteľovi a Bohu, Božej sláve, aby nás táto láska svetlo ochraňovali, aby bol vždy pri nás, aby nám pomáhal pri skúškach. A keď by náhodou boli tie skúšky ťažké, tak netreba sa báť, sme jeho deti. No. Robiť určité chyby je úplne normálne a to neznamená, že by sme mali byť zrazu odstavení alebo dačo. Budeme jeho deťmi a ja vám ďakujem. Vidíme sa na budúce.